Dneska je piatoček, už sa teším na večer. Budeme piť alkohol aj víno. Neviem, čo to bude, potom budú, čo to je. Neviem to spoznávať ani na prd. Dneska je piatok, zajtra bude sobota. Budeme piť alkohol dneska, zajtra, pozajtra. Dneska je piatoček, budem sa tešiť. Budem s chlapcami hrať karty. Večer dojdem po grilovačke. Budem vedieť, že dojdem z grilovačky a budem sedieť. Ovce rátajú 3 ovečky. Neviem, na čo je ten dar. Bude slnko ako kvety. Bude matka ako katka. Potom budú všetci poznať malé zeci. Neviem prečo, ale tak. Pace mama mia. Neviem spoznať, že syna. Potom bude s týmto viem. Neviem to, ani to nechcem, že malá tvoja diár. Neviem to, ale viem spoznávať svet. Ovcera pohovoria, že majú radi Gastafixa. Gastafixa. Oh yeah. Serus vážení občania.